tie fúzy mám už 30 rokov. Ja som naposledy sa oholil, keď som bol na vojne. Tam to brali ako súčasť vojenských pravidel a odtedy ich nosím a sú naozaj pravé. Mišo sa chcel spýtať, len sa trošku hambil, či si ich farbíte ako robokazík. Nie, Takže Nie? Nie, nie. Čo by sa muselo stať, aby ste si ich oholili? Chcel by som sa o niečo vážne staviť. Nejaká stavka, no. Keď naši hokejisti vyhrajú doma titul majstrov sveta v Bratislave. Je to tak, že ja dávam stavky na veci, o ktorých si myslím, že mám šancu vyhrať. Takže budú do tretieho miesta. Neviem, ako chcete ma k stavke vyplákovať? To sa vám asi nepodarí. To by muselo byť niečo také hmatateľné. Ja som vás videl na takých rôznych fikciách, fotokoláži bez tých fúzov a vyzerali ste celkom v pohode. Nechcete to vyskúšať? Bol by som možno mladší, tak si to pamätám, že keď som nemal fúzy, vyzeral som ako chlapec, takže možno by to šlo, len neviem, či by to s tými mojimi vláskami, ktoré už majú také taký strieborný nádych na niektorých miestach. Tak Budete nosiť parochňu ako landl. <laughs> <laughs> a nosíte v zadnom vrecku aj hrebeň občas si ich tak ako prečesnete? Nie, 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 nie. To tak ráno sa snažím dať do nejakého priateľného stavu, lebo však primátor má reprezentovať okrem iného, okrem samozrejme práce, ktorú robí. Takže budem sa snažiť, aby, aby to tak bolo. Ja si to neviem predstaviť, ako sa tak češu také fúziky, lebo v živote som fúzy nemal, len také riedke. A tebe by svečali, ako... Mišo, iné. Áno, no mm. my skúšam, ale neviem, no, ako to bude vyzerať. Hrebienok si vyťahnete, ale no Máte? tak jasne. Ako... Ukážte nám na kameru hrebienok. <laughs> tak, tak <ne. laughs> Toto by som nečakal teda. Tak, tak akože to robím ráno do zrkadla. Tu teraz žiadne zrkadlo nemáme, ale tak akože... Keď ste to robili, poriadku.